Pizza, pizza, jebol som strašne moc a dlho, až mi z toho kokot zvohol. Ty kokotko pojebaný, dúfam, že ťa jebne a na tvoje staré piče nehne. Ty skurvisyn pojebaný, mám kokot v ruke rozjebaný. Teraz vám porozprávam o tomto víkende, kde sa stali veci ako na divokom západe. Piatok rozjebaný sme do Poľska došli, chytili flašku do ruky, až sme z nej pošli. Ráno Frederik vstal jak znovu zrodený, ja som si prispal a aj tak som bol rozjebaný. Uvarili sme si hnoj na raňajky, sračky sme žrali jak kokoti. Na kolotočoch sme sa vozili, až nám na piču bolo kokotov plná piča. Strieľal by som, keby som mohol. Dojebali sme to, bo sme sa mohli radšej kúpať, ale tak sme jebnutí, takže netreba nariekať. Večer sme sa zase najebali jak špiny, až ma brucho bolalo z tej kokotiny. Zaspať v noci mi nespravilo dobre, ráno som bol rozjebaný dobre. Nedeľu bolo málo lodí, aj tak sme sa kúpať išli, skúsili všetky tobogány, ale aj tam boli ľudia najebaní. Po týchto 2 dňoch som bol rozjebaný kvalitne, treba sa zotaviť, lebo ráno do roboty do piče.